Zdravím, dobrý deň. Slnečná Novoť, Orava. Chcem predstaviť takúto motorku. Respektíve povedať nejaké veci, čo som postrehol, ako som ju kúpil. Ide o CF Moto 250 Dual Sport. 250 je to ľahké endurko, veľmi dobre ovládateľné. Nízky posed, hodné pre babu, pre náročného človeka, ktorý sa nepotrebuje pretekať. Nemusí mať 100 koní pod riťou, ak sa vraví. Taká hravá motorka, mekučká, ľahučká, dobre ovládateľná, tichučká, úplne pre poľovníka super, pre rybára, aby neplašil zver ryby. No čo k tomu? ABS-ko v základe, elektronické strekovanie, vodou chladené, veľké kolesá, hej. Ešte to nemám ani prihlásené. Asi 4 dní to mám, 50 km na tom spravených. Za málo peňazí si myslím, že dosť muziky pre človeka, ktorý to potrebuje tak po dedine prebehnúť. Hej, myslím si, že aj do nejakých 50 km by sa na tom dalo prejsť. No a no čo? Takto to vyzerá. Hej. Stojí to 3,5, necelých. Celkom pekný dizajn. Také toto je. Môžeme naštartovať. Skoro to ani nevrčí. Hej. Nejakých 18 kW. Taká sranda. Ten, kto sa nevie voziť, si môže kľudne také kúpiť. To veľa naučí takáto motorka. Samozrejme vhodná je pre ľudí, čo sú už starší motorkári a nechcú veľké mašiny, ťažké. Ako za mňa dobrá voľba. Je to nové, 5 rokov záruka. Takže moje pocity sú z toho veľmi dobré, priam som skoro aj nadšený. Skoro som aj nadšený z takejto motorky, no. Mal som krosku, ktorú som si kúpil, že idem sa voziť na riadnej kroske. 5-krát som sa previezol, omrzelo, lebo na krose treba len v kuse len pridávať, na tom sa nedá voziť ako hubárským tempom. A toto je presne to, na čom sa dá voziť ako dôchodca. Tichučké, ľahučké, obratné. Super, za mňa super. Takže pozdravujem z peknej Novoti, z Oravy. Hej. A tí, čo zvažujete kúpu takejto motorky, môžem len odporučiť. Hej, samozrejme sú aj lepšie stroje, nevravím, výkonnejšie, väčšie. Hej, ale tu je za 3,5 tisíca nová motorka, ktorú keď si človek troška bude na ňu pozerať, tak myslím si, že podrží mu dosť. Sám som majiteľom štvorkolky CF Moto 2 roky už a nemal som absolútne žiadny problém s tou štvorkolkou. Takže tak, myslím si, že veľa ľudí bude po tejto mašine pozerať, lebo je to horúca novinka. Fakt som možno ani 10. majiteľ na Slovensku tejto mašiny. Hej, to vlastne minulý týždeň sa len začalo rozvážať kamiónmi z Čiech na Slovensko. Mám tu najazdených nejakých 50 kilometrov. A môžem povedať fakt, že je to hodné tých peňazí. A tak.
Akurát, že pre dvoch to asi není. No ja som taký ťažší trochu chlap, ale pre dvoch, veď odvezú sa dvaja tenkí. V pohode, ale viac menej je to jedného navozenie jedného človeka v pohode. Jeden sa vezie, aj väčší chlap sa odvezie. Není to maličká motorka ako čínske krosky, hej, ako Asics a tomu podobné, že krátke a že sa to láme pod riťou. Rozoberajú sa, šroby sa odkrúcajú pod riťou. Povedal by som, že toto je fakt solidná kvalita. Hej, však CF Moto vyrába aj motory pre KTM. 800 sa mi zdá, či aké to kubatory tie väčšie majú normálne KTM motor. Takže netreba sa toho báť. Ja len odporúčam. Takže tak. Treba ísť skúsiť, sadnúť si na to. Je to fakt zaujímavé za tie peniaze. Tak sa s vami lúčim. Majte sa pekne.